Idem si robiť srandičky zo šéfa IT firmy, čo mám na palube. Máme Audio Fusion a ja mám múdre hodinky od Garminu. No a ako chce chlapec riadiť IT firmu, keď nedokáže ovládať rádio? Sleduj, jak sa bude durdiť. Neviem, čo sa mi s tým v kuse deje, sa mi to v kuse tie pesničky prepínajú. Romanko, tak sa nauč robiť aspoň s telefónom, no. A toto som mu urobil, keďže Fusion, ktorý je na lodiach veľmi populárny, spadá pod Garmin a Aquatix sú tiež od Garminu, tak sa vedia spolu rozprávať. Takže jednoducho som ich spáril, čo mi umožnilo nielen prepínať hudbu a zdroj hudby, ale hlavne upravovať hlasitosť aj na jednotlivých zónach. Přitom taková blbost, co? A veru, že nie je. Všetci, čo ste sa už s Fusion stretli, viete, že upravovať hlasitosť cez telefón nejde. A keď mám zdroj muziky na nabíjačke a chcem preskočiť skladbu, tiež sa prejdem. Záverom, blbosť to je, ale taká milá blbosť. Kadečo vedia tieto hodinky. Teším sa, keď ich vezmem na regatu a do Škótska. Tam budú ešte užitočnejšie ako na takejto dovolenkovej flákačke.